predposlednú novembrovú nedeľu zavítal do námestovskej farnosti spišský pomocný biskup monsignor Andrej Imrich. O 15. hodine odslúžil slávnostnú svätú omšu v rímskokatolíckom kostole svätého Šimona a Judu. Dôvodom jeho návštevy bolo posvetenie novej sochy blahoslavenej sestry Zdenky. Zhotoviť takúto sochu, to je veľká investícia. Musia byť na to schopní ľudia, ale aj obetári, ktorí prispejú finančne. Ja sa v tejto chvíli vám všetkým, tvorcom i dobrodincom tejto sochy chcem úcne poďakovať, aby vás Pán Boh požehnával, aby ste sa nikdy v živote nemuseli namáhať nadarmo. Pri tejto príležitosti odovzdali sestričky Svätého Kríža z Trnavy relikviu blahoslavenej Zdenky. Dekan Blažej Dibdiak si od nich prevzal časť kosti. Pán dekan vo svojej žiadosti napísal, že úcta k blahoslavenej sestre Zdenke v tejto farnosti je veľmi živá. Sestra Zdenka tu vyrástla v tomto regióne a tak túto relikviu prinášame vo veľkej viere a dôvere, že jej prítomnosť v podobe relikvií bude pomáhať duchovným otcom a takisto aj veriacim v naplnení kresťanského povolania. Rozhodnutie uctiť si touto formou rodáčku z Oravy vzýšlo z iniciatívy veriacich a dekana. Sochu blahoslavenej Zdenky sme sa rozhodli umiestniť na takom mieste, kde prechádza najviac ľudí, teda v blízkosti hlavného vchodu do kostola. Nech každá návšteva kostola pripomína veriacim aj túto vzácnu blahoslavenú z našej Oravy. Chceme, aby sa aj takýmto spôsobom dostala viac do povedomia našich veriacich, aby príklad úžasnej lásky k Bohu a cirkvi a jej orodovanie u Boha bolo posilou vo viere pre nás všetkých. Zhotoviteľom sochy je Juraj Prišák, mladý sochár z Zákamenného, ktorý urobil návrh a zabezpečil aj odliatie z bronzu. Realizácia tohto diela je financovaná z vlastných zdrojov. Blahoslavená Zdenka, rodáčka z oravskej dediny Krivá, odišla ako 15-ročná do rehole. Život jej zasvetila až do svojej smrti v roku 1955. Svätý otec Ján Pavol II počas návštevy Slovenska v roku 2003 v Bratislave vyhlásil za blahoslavenú.